Takže čaute ľudia, je čas urobiť ďalšiu novú sériu. Urobíme tentokrát hardcore Minecraft bez modov. Poďme začať. Vieš späť dve videá naraz. No, viem ti to potom urobiť. Tak môžeš ešte natoč. Jedno a urobím ti to. Či jak to chceš na dlhšie ešte? Takže zase musíme... Takže zase vás dnešného dňa. A v minulom dieli ste videli, že sme skoro nenašli sme veľa skeletonov. A ak sa mi to dobre zdá. Ale uvidlo. Dneska musíme nájsť si nejaké miestečko na náš dom, kde musíme prežiť 100 dní. Po našom placu, ktorý sa budeme rozširovať. A na môjom kanáli dosiahneme 50 Pokáme pro kompostavu. Ja sebe hovorím. Iron. No nie, čo našiel Iron. Takže skúsime nejaké kamene. Ok, je tu voda. Kamená, áno, takže budeme mať ďalšie irony, ktoré si... Speedrun. Zlatú sekeru enchantovanú, Tak. zlatý meč enchantovaný a zlatú malíku. Hop. A jeden cobblestone. Takže koľko máme vlastne kamene? 25. Ideme. Na dvoch miestach. Mohli by sme nájsť nejaké zaujímavé miesto, kde by sme bývali. Snehový biom. Vec. Vieme. To je dobrá trhlina. Dve. Kam, tu je ich viacej. Ty. Trošku nás budeme mať možno na to vyzbroj. Jo, toto je skvelé. Idem hore. Ďalší. Tuto tam crafting table a vycraftím si dvere. Ale 9 ironov. Toto je java verzia, keď tak. No vlastne na bedrock. Na bedrocku neviete hrať hardcore. Mám do PC. Tu je iron. Ale buď ticho, zombík. Putuli! Ok, už máme iron. Toto sa možno umiestniť. Také lepšie miesto. Už môže to dať. Koľko máme ironov? 6. To je skvelé. Beriem si tieto dvere a kúknem, či to nie je ďalší. No, ja som ich nezobral, nevadí. Už bolo 4 dnes. Hej, tu zatiaľ nič. Tam sa idem nadýchnuť. Lapis. Lapis mi je zatiaľ na nič. Poď. Musím sa zabiť nejaké zvieratá. No, ďalšiu vietu asi nebudem. Ďalší iron. To je meč. To je zbytočná. Parkour. Tak ďaleko veci nebudem vytvárať. Kalava. Iron, máme iron. Tam je ďalší. Ako to, že tu vidím? To viem prejsť. Meč. To už je tma. No, hovoril som. Vrátiť. Potom počíname to ísť. Už 15 z ironu. A tu je ďalší. Som aký? Kamarát.
na laky na železo. Urobíme si túto dom. Môžeme si uznať veľkú plochu. Kopec. Keď na ne... Tak to skipneme, keď budem robiť niečo zaujímavé. Tak si urobím posteľ. A ideme spať. Ja viem subzrap. Aha. Tak, hop. Hop, posteľ. Sem. Spať. OK, máme hotovo. Tak, teraz mám už dosť jedla. Kúknem, či viem z toho to nejaké, nie? Alebo aj iron si dám piecť. Idem hore pre... A potom kúknite aj Juri Čiarka dole bojka video. Tiež robí takú sériu ako ja. Potom to kamarátov označím. Ak sa vám bude páčiť táto séria, tak dajte like a odber na tento kanál. Čo najskôr máme aspoň 50 odberateľov. A čo veď? Dal sme si challenge. OK. Obidvaja máme hardcore sériu. No, tak teraz sa vám ozvem, keď budem na tom kopci. Tak bývam vo viličke, viem veľa vecí s tými villagerami a tak preto budem asi robiť toho stikára. Stikár, neviem, ako sa volá. A tuto... Ono to tu je! Yes! Tuto, idem dole. Sú to... Weakness. To je zlaté jablko. A urobím toto blbosti. Tak. Next. Tak, tebe weakness. To má trvať 5 až 3 minúty, ja idem hore. Tak, hop. Tak teraz idem na tú viličku, stretnem vás, keď tam budem. Tu je trhlina. Už sme v tej viličke, tak. Česká. Paper. Ty nič nepredávaš, malo by si pracovať. Ak tento nič nepredáva, mal by tiež pracovať? Pracuj! No to je kúne. To je mine. Bože, níž, mačka. Tento čo dáva, áno. To je normálny villagerský dom. Fakt. Čo tento tiež... Yes! To by mohlo byť dobre, keby to bol sticker. Je to farmár. Ten by mohol mať tiež dobre. Zamerald? Ne. Ale viem si vyrobiť. Dobre, jeden z tých villagerov pôjde do domu a ja ho zablokujem. Tí, ktorí nepracujú, dám im potom do ruky prácu, ale ne. Za čo pracuješ? To za nič. Ty nepracuješ. A nie, ty si zelený, ty nevieš ani pracovať. Bež niekde? OK, tuto šiel do domu a je zamknutý. Teraz ja pôjdem, počkaj, čo potrebujem? Flint and steel.
Yes, flint. No nie, to nebol... O, už začína byť noc. Ďalší flint. Iba flint. Yes, môžem ísť domov. Nemusím. Musím ísť spať. Kde mám post? Aha, tu je. Môžete písať aj do komentárov, že aké veci by sme mohli povedať na tento set môj. Hotovo. Hospody. A máme, kde je 2? Jakub. Čas. Je moc veľa. Hej, máme ešte čas. Potrebujeme druhou. A tu je hlina, tak by som si mohol Okay. Takže čo som to... Tieto saplingy. Toto som chcel. Pôjdem mu dnu. Tak. A teraz ti urobím prácu, chlapče. Nejak som to tam dal. Takto. Neviem prejsť. Keď sa tam dám takto. Jaj, dobre som sa zlakol, že vyšiel von. Netlač ma, dement. Ešte vymyslíme. Jo, prosím, nech to funguje. Čo sa snažíš otvoriť? Yes! Mám ho! Dostal som ťa, dement. Yes! To je také lucky. My máme hneď vedľa tento Nie, hneď vedľa, nebudem to vidieť za ten kopec, ale funguje to. Budem to mať vedľa a budem vedieť získavať drevo a chodiť sem. Ale kázal som ho prečo, no. OK, si... dobre som sa zlakol. Si ready? Jo. Ne, už nemám. Hej, dobre, nemám, chvíľku mi daj. Už mi predáva lepšie veci, už mi dal zľavu, aha. Jo, poďme. Tak, kámo, ja si kúpim armor, poďme. Kde je ten dement? Tu je. Yes! Mám armor. Koľko? Oni sú tu dvaja takí. Yes. Ja už ukončím toto video. Na to, jestli chcete ukončil stavbu domu, čo ako by vyzerá náš dom. Takže ja vám chcem povedať čaute a dajte lajky a odbere na môj kanál. Čaute. Tento to Môžem celý video. Nemá to prácu. Kapku, niečo mi urobí. Kapku, čo to? Nepracuješ tak? Hej. Nič. Nie, ale kamo, kde by šiel tento? Není tuto, ani tuto. Ktorý dom má tento? Tento, to je ten, ktorý vyrába mapy. Hej, to je ten, ktorý vyrába mapy. Tak vyzerá to tak, že máme iba jedného takého s tým. Ne, ja som ťa nestratil. A tam si. Teba tiež možno zatvoríme niekde. Čo teraz predávaš? Furt to isté, okej. Tak ťa zatvoríme, keď nepredávaš niečo iné. A nemusel si tam ísť aj druhý.
Neboj sa, donesiem ti tú blbosť. Ako? Nič tebe. Neboj, toto ti tam dám. A môžeš pracovať, aby si mi dal konečne chestplate. No nie konečne, iba som začal. Sněhové vločky. Banány ponechané venku mohou být použity jako kladivo. Když jsou přinášeny dovnitř, látky masa umístěné na železný sloup se okamžitě přilepí. Lidé se zde neodváží dlouho vstavovat, protože by musí déle než 10 minut by mohla vést k Kúkneme tento dom. Tento má tiež, OK. Tak toto zoberieme. Toto místo je Jakutsk, nejchladnější město na Zemi. Jeho průměrná roční teplota je 37,6 stupňů. Nejnižší zaznamenaná teplota v historii je 79,6. OK, tak takto. V chladném místě není snadný úkol. Lidé musí mít na sobě několik vrstev oblečení předtím. Takže ľudí, Váha těchto oblečení přesahuje 10 kg. takže ľudia je asi koniec videa, lebo už sme dosť urobili, dostal som armor, máme pár ironu, máme villagerov, ktorí môžu mi na budúcnosť dávať diamantový armor a máme ten, ktorý dá za tyčky, dáva emeraldy. Čaute.